Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videoblogu. Dnes to bude z kategórie Po stopách dobrého. Preto som taká červená, lebo mi teplomer hlási 36 stupňov a je vonku fakt des. Ale kam vlastne ideme dnes? Akurát stojím pred obchodným centrom Vajnorie a ideme pozrieť potraviny Starý otec, ktorý sa teda chváli tým, že majú naozaj poctivé slovenské potraviny. Tak som sa rozhodla, že im napíšem a porozprávame sa s nimi a pozrieme, čo vlastne ponúkajú. Ktorý mi umožnil natáčať po ich prevádzke. Ja som si pre neho pripravila pár otázok, takže teraz to s ním prejdem, aby ste aj vyzistili, kto stojí v podstate za projektom Starý otec. Takže poprosím vás, prečo obchod tohto typu? Otec v podstate vznikol asi 4 roky dozadu. U Starého otca sa snažíme predávať, hovoríme tomu, poctivé slovenské potraviny. To znamená, v sortimente nájdete čisto len slovenské potraviny, nájdete potraviny, kde kladieme veľký dôraz na kvalitu primárnych surovín, kvalitu použitých surovín a takisto, čo je nezanedbateľné a čo nás nejakým spôsobom odlišuje od ostatných, je, že dávame veľký pozor na prídavné látky, ktoré nejakým spôsobom v tých produktoch sú. To znamená, jednoducho povedané, chceme, aby ľudia tie produkty konzumovali bez toho, aby museli pozerať na nejakú etiketu písané malým písmom, skrátka, aby to jednoducho bez problémov mohli dať sebe alebo svojim deťom. To je vlastne alternatíva, ktorú Starý otec ponúka. Koľko vašich prevádzok už funguje? V súčasnosti máme 11 prevádzok v Bratislave, pripravujeme 12. To znamená, že v podstate za 4 roky existencie, za 3 roky existencie, lebo v maji 2012 sme otvorili prvú predajňu v Kubikone, tak do dnešného dňa sme otvorili 11 prevádzok. Čiže ste iba tu v Bratislave? Čisto iba tu v Bratislave, z logistického hľadiska. Čiže bez logistiky, hej. Aké druhy alebo aké typy potravín ponúkate? V podstate ponúkame ľuďom široký výber potravín, začneme možno vlastnými pekárenskými produktami, ktoré si dorábame vo vlastnej pekárni, ďalej sú to mäsové produkty, z ktorých 60% robí náš vlastný mesiar, ktorý robí vyslovene produkty len pre Starého otca. Ďalej tu máme široký výber syrových produktov a mliečných produktov, či už to syry, jogurty, ďalej v podstate výrobky z ovčieho mlieka, to znamená 100% nepasterizovaná ovčia brinza, ovčí udený syr, ovčie korbáčiky, cestoviny, paštety, džemy, medy, ovocné šťavy, skratka. Na Slovensku to produkt je obrovské množstvo kvalitných vecí, len treba ich dať ľuďom do povedomia. No jasne. To sú vaši dodávatelia? Naši dodávatelia sú v podstate z celého Slovenska. V obchode nájdete produkty, ktoré sú na Slovensku skutočne vyrobené, nielen zabalené. To znamená, máme záber, začneme počuť Bratislavou, ak sa pozrieme, hore máme Orava, Banská Bystrica, Selce pri Banskej Bystrici, máme Východ, skrátka je to úplne celé Slovensko. Sústredujeme sa na malých a stredných dodávateľov, keďže v podstate podľa nás tí sú hlavne ešte nositeľmi kvality, čo sa týka tej výroby. A u nás každý produkt, ktorý nájdete u Starého otca, má svojho konkrétneho výrobcu. Nenájdete tu jednoducho produkty pod značkou vyrobené VU alebo podobne. Každý jeden produkt do Starého otca má svojho konkrétneho slovenského dodávateľa. Je veľmi tak lákavo a chutne, preto sa spýtam ešte poslednú otázku, čo vám najviac chutí, ktoré vaše výrobky máte vy najradšej? To je pomerne ťažké povedať. Samozrejme, my všetci sa produktami od Starého otca živíme. Ale určite by som vyzdvihol vynikajúce čerstvé mäsa, ktoré sú skutočne kvalitné, také na také víkendové varenie. Samozrejme pekárenské produkty, naše špecialitky, špaldový chlieb, ražný chlieb, ktoré pečieme sami. Potom sú to brinza napríklad, 100% ovčia brinza, k tomu si spravím tie naše halušky, jednoducho slaninka samozrejme. No a prirodzene teraz v tomto teplom letnom období, tak šťavy, ovocné šťavy, 100% ovocné šťavy. Máme tu niečo pre pík, pán šmekrov. Niečo z toho vyberiem, určite manželovi domov.
agátový lesník. Nejaký, že medovicu víno. Slnečnicové oleje. Ono, tento bielý mak je úplne super. Určite ho chutnajte. Potom máme ovocné mušty, ktoré sú teraz úplne geniálne, keď je také teplo. Tieto odmapy šoky sú celkom fajn, či skúste. Hore máme krásne zavalené džemy. Toto sú dokonca dosladzené, to tu mám medom. K tomu hore máte ovocné sirupy, ktoré si určite zoberiem medom domov. Dávame potom ako chutí. Domáci sirup od gazdov, drinkový, hruškový, levandulový a šípkový. Jablkové pochuťky a presledávky, dranie, potom sa šťavy. Viete, sú super. Toto šťavu, keď si zoberiete a keď si ju rozriedíte s litrom dvomi, tak je to úplne parada. Za posledné smedu, keď je takto. Tu máme ďalšie džemy. Dobre náchromanie, tieto dobré časy sú veľmi, veľmi dobré, tie naozaj vrelo odporúčam. Ha, niečo veľmi pre mňa, šokolád. A táto mandala je naozaj veľmi dobrá, vyrobujú Slováci a je... Ten máte radí horkú čokoládu, tak určite ju skúste. Oni sú, myslím, že sú aj niečím korenené. Mám také pocitujem, že s luxusnými posypmi skúste ju naozaj, je veľmi dobrá. Máte krásny braučer, poď si 94%, čo je akože úžasné. Zasená kapusta, pálina pašteta, bučiková natierka, pálina pašteta. Sičník je úplne geniálny. Vy, ktorí nemáte zrovna radi pufované výrobky z rýže, skúste tento kukuričník, je slanšie, má takú tuhšiu konzistenciu. Odmyslí sveta, tu sú moje bylinky. Ja mám rada čaj od elixíru. Sú naozaj veľmi prírodné, veľmi čisté. Ja si najčastejšie kupujem túto bruslicu, ale aj čučeretka s aróniou je super. Aj tento detský čaj je dobrý. To je od Agrokarpaty, ten je naozaj veľmi dobrý. Mňačky, hotové halušky, takže to je, nemáte nervy na to robiť halušky doma, môžete si ich kúpiť u starého obca. Tarmonia, vnáca, ja som ešte všimla, to vlastne je to logo starého obca, takže to vlastne priamo ich. A malo sú vedance takisto s logom starého obca. A tu sú extra tenké nitelky. Tu máme meso z Daniela. Zielenia, nejakú hudilku, máme krídla, večerky, vychutnaj, našik horel, horel je veľmi dobrý, je taký ostrý, ale dobrý a tej istý bolovec. Bolovec je veľmi, veľmi aromatický, ale naozaj veľmi chutný. Aj nejaké krásne hudky, ten vyzerá parádne, malý gazda. Tieto špaldové prácky sú veľmi, veľmi dobré.
určite poručujem. To je bolučo malený. Tu je nemalné pečivo. Môžete mať pravidý rožok. To je lanový. Klasický slaný. Normálny rožtík, to je vianočka. Špalový chmelík. Mravený chladík. Ten je veľmi dobrý, ten si zoberieme aj domov. Pšenično-rážny chlieb, a tu je jeden balený a to je pšenično-rážny. Poď sa v obchodnom centre Vajnoria máme za sebou. Ja som si spravila drobný nákup, takže ten si pozrieme ešte domov. Zostrihám vám video a môžete prísť nakupovať. Chcela som vám ešte len rýchlo ukázať, čo som si nakoniec od starého otca donesla domov. Takže kúpila som si klobásku. Klobásku, mám teda rýchlo odbaný. Kúpila som si takúto klobásku, ja som veľmi klobásková, mám rada tieto výrobky tohto typu. Takže ste sa teší. Potom som kúpila manželový 100% ovocný sirup jahodový. Takisto som kúpila na degust toto pivo Kras 11. Zaujal ma tento kečup. Zobrala som si ho na odporúčanie pána Biroška. Ja dúfam, že bude super. Žihlavu mám veľmi rada. Tí, ktorí sledujete moje 2 sekundy na Lovran, tak si určite všimli, že za každým pijem žihlavový čaj. Potom som si zobrala ražný chlebík, ten ale dávam do mrazničky, pretože s ním mám na víkendy plán, chcem grillovať a chcela by som teda do toho a tieto parádne fracliky. Ďakujem vám pekne, že ste sa pozerali. Pokiaľ chcete vedieť, že nové video vonku, prihláste sa mi tuto dole na odber v infoboxe, prípadne tam máte všetky linky buď na Instagram alebo na Facebook, kde vidíte vždy všetko, čo je čerstvé v kuchyni. Takže ja vám ďakujem vám pekne, že ste sa pozerali a ja sa idem spraviť kávu a veľmi veľký studený pohár s týmto ovocným sirupom. Ahojte!